Ahojte, v tejto teplej rubrike sa budeme pozerať na rôzne zaujímavosti, ale aj nudnosti pomocou termokamery. A to aby ste videli, že aj nudné veci vedia byť zaujímavé, ak sa na ne správne pozriete. Napadlo mi ukázať si rôzne spôsoby ohrevu vody, porovnať efektívnosť a povedať ku tomu pár vecí pre ľudí, čo by sa chceli niečo dozvedieť. Možno vám to pomôže pri zariaďovaní kuchyne, lepšie sa rozhodnúť a ušetriť. Pôvodne som chcel spraviť, že preteky zohrievacích telies. Ale nevedel som to vymysleť tak, aby to bolo že férový boj, keďže veľmi záleží už len pri ohreve na plyne, aký veľký horák, hrnec, plameň, a pri elektrických zase závisí od výkonu zariadenia, plochy a tak ďalej a tak ďalej. Podmienky som sa snažil nastaviť čo najpodobnejšie, ale uvedené časy zovretia budú teda len približné. Pri pohľade cez termokameru pri niektorých spôsoboch ohrevu je hneď jasné, že nie sú moc efektívne. Napríklad plyn, ktorým začneme. Výhoda plynu je, neporovnávam ceny, že sa dá plynule nastavovať sila ohrevu, čiže aj keď nastavím malý plameň, tak nádoba je zohrievaná stále, ale slabšie. Nevýhoda je, že kopec tepla uniká po stranách nádoby, ako je vidno zo záberov. Niekedy je toho úniku aj na slabom plameni tak veľa, že začnú páliť aj rúčky hrncov, čo asi nechcete. Keby ste to chceli, tak zohrievate takto. Zohrievanie plynom vyzerá cez termokameru najkrajšie pre prúdy s plameňou, ale liter vody dokázal plyn zohriať za 6 minút a 30 sekúnd. Môže sa zdať, že ako lepšie by to malo fungovať, veď to je oheň, to je bio, to je prírodné, to je paleo. Tak sa spolu pozrime na indukčný ohrev, ktorý mnohí ľudia nazývajú najefektívnejším. Pozor by si mali dať ľudia s kardiostimulátorom pre elektromagnetické pole, ktoré je vytvárané v okolí varnej dosky. Zapnutá indukčná platňa bez vhodného hrnca ani nezačne hriať. Teda ona nehreje ani s hrncom. Indukčná platňa len vytvára rýchlo sa meniace elektromagnetické pole a táto energia pola sa s vysokou účinnosťou premieňa priamo hrncom na teplo na jeho spodku. Ak chcete vedieť, či hrnec bude na indukčnej platni fungovať, skúste ku nemu priložiť magnet. Ak sa prichytí, mal by fungovať. Ale radšej si overte vhodnosť hrncov u výrobcu, ak to na sebe nemajú vyznačené. No my sme používali aj 30-ročné hrnce a fungovali v pohode. Na záberoch z termokamery je vidno, ako teplé prúdy vody stúpajú zo spodku nádoby na povrch, až pokiaľ voda nezačne vreť. Čas ohrevu litra vody na indukčnej platni 4 minúty 10 sekúnd, keď som testoval variantu s pokrievkou, pretože s pokrievkou to zovrie rýchlejšie. Ale tam nebolo vidno tie pekné ňuňuňu prúdy, ale iba takáto nuda. A ďalej tu máme ohrev v kanvici, ktorý je bohužiaľ nudný, keďže termokamera nevidí cez steny kanvice. Je však vidno, že prívodný kábel zo zastrčky sa zohrieva a poviem vám, že sa zohrieva na viacerých spotrebičoch, len to necítime. Tento ohrev mi vyšiel v testoch ako najrýchlejší s časom 3 minúty a 15 sekúnd. A ja sa cítim jak v športových novinách. Ešte som skúsil ohrev na starom elektrickom ohrievači s ľatinovou platničkou, ale ako vidíte sami, tiež tá efektivita nemôže byť vysoká, keďže sa ohrieva aj okolie varnej platničky. Taktiež treba zmieniť fakt, že chvíľku trvá, kým sa platnička rozohreje, aby hriala na požadovanú teplotu, a samozrejme aj to, že sa mrhá teplom, keď sa varenie vypne, lebo platnička ešte dlho zbytočne hreje. Ohrev litra vody takto trval neuveriteľných. Nikto ti neuverí, lebo si mal mať pokrievku celý čas. 13 minút. Rád by som ešte odtestoval aj sklokeramický varič, ale ten nemám k dispozícii, no funguje veľmi podobne ako ľatinová varná doska. Len je krajší a mal by sa rýchlejšie zohriať. Ako vidíte, indukčný ohrev je energeticky najefektívnejší spôsob varenia, ale jedna nevýhoda, cez ktorú sa moja manželka nevedela preniesť a ja som si zvykal, je, že pri indukčnom ohreve sa nám nedala plynule nastaviť sila ohrevu. Elektromagnetické pole bolo buď vypnuté alebo zapnuté a silu varenia udával čas, ako dlho bolo zapnuté. Čiže ak zapnem ohrev na najvyššom výkone, stupeň 9, tak z 10 sekúnd je zapnuté pole napríklad 9 sekúnd. Ak to dám na stupeň 3, tak z 10 sekúnd je zapnuté pole len 3 sekundy. Samozrejme to zjednodušujem pre ilustráciu. Toto môže však spôsobovať problém pri menších objemoch, kedy varenina prestane vreť cez tieto pauzy a potom opäť začne. Pri väčších objemoch to problém není. Je to niečo, na čo sa dá zvyknúť, ale ostatné typy ohrevu nemajú toto úskalie. Takže toľko ku ohrevu vody. Na konci ukážem ešte pár teplozáberov. Ak by ste chceli niečo konkrétne vidieť cez termokameru, dajte vedieť dole v komentároch. Ak bude v komentároch záujem, dám aj vedieť, akú kameru mám a ako som to nastavil tak, aby som mohol takto pekne natáčať. Ako obvykle, ak sa vám diel páčil, podporte ma lajkom a subscribe, prípadne zazdieľajte videjko, ak si myslíte, že by to mohlo niekoho zaujímať. Ďakujem, ahojte na budúce a môžete ešte pozrieť pár záberov, ako sa vylieva horúca voda.